Jo, čaute lidi, a vítam vás u nového videa z hry Mortal Kombat, jasně, druhá časť. A dneska to bude taký speciál, pretože budeme sa dostávať bez nejakého stylu, nejakého zastavenia ku bossovi, alebo proste ku niekomu. Trošku som to pogradil, hej, som rovno trval do to stiahne, ale tá povedal, že na A. Máme ľudia, máme nového toho blbca, takže to je Fuse a BOOM. OK. Other collection. Ideme si zrobiť nový squad, to je jasné. Later. Dobre, dáme, že kde sa to dáva, ja som akože trošku dlhšie nehral, ale tak asi dlho som to nehral. Proste, ja som to hral, ale asi mesiac dozadu. OK, my ideme asi Battle Mod, to si rozkví. A my ideme k nejakej veľkej vežičke. Tak, vezmeme si toto, edit team. A kto pôjde... ja už ho tam mám, jaj. Takže... OK, tu koho tam máme, takú seržantku. Takže tu mám seržantku. A normálne to niekoho ničoho. Ale OK. Budem rád za to. Ja mám fakt seržantku. Bám. OK, vezme si niekoho silnejšieho. 90% hovorí. Bam, bam, bam. Bam. Bam, bam. Obrániť. Bam. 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 Dobre, použijeme si svojho najslabšieho. OK, teraz na jeho napľujem, pretože je bardzo hnustý. Tak. Boom. Bumba. Bam. Boom. Easy win, ľudia. Inak sú trošku chorí a nebudú 2 dní vychádzať videá. Ale ideme ďalej. To nevadí, kam ľudia, ďalšie video, jasne, že bude grať s Donderbardom. Čo by ste chceli proste s Donderbardom? OK. OK, kamo to ty umri. Bam! Boom! A kamo. Boom. Easy win ďalší. Kam posledne asi bude nejaký fakt boss. Videli ste, že tam je nejaká obrovská vežička s ohňom na vrchu, takže... To je on! Genji, hej! To sa nemusel streliť. Bam, bam. OK, motorkar umrie. Boom. Easy win ďalší. Som mal v plánu natočiť Schoolboy Runaway, ale rozhodol som sa, že natočíme si Mortal Kombat. To by bylo, jasne, že? Kamo. 3, 5, 4, 3, 2, boom. Kamo, OK.
Repeater tam máme. My ideme ďalej. OK. Ja chcem vidieť, čo vás toto tu má za schopnosť. OK. Dick. Boom, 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 boom. Umri. OK, kámo, my máme celú lyžičku rozdrbanú, hej už. A tu je tento boss. Kámo, tu je tento boss. Za 6 minút sme sa dostali cez jednu na takú lyžičku. Kámo, on má 4000? No tak kámo, ty umreš. Boom! Má 2000. Swipe, boom. Boom. Boom! Kámo, daj mu super útok. 10 metrov, boom! Najľahší boss, kámo, proti ktorému sú niekedy fajty. Kámo, toto bude trošku také ľudia, že... Začnem sa robiť, to neviem, takže prepáčte. Kámo. Kámo. To má slabý žalúdok, ale dúfam, že ste sa nepreterali. Toto video vôbec to bude pozerať. Tower complete. OK, no a ďalší, kámo, to bude ďalší boss, ale kámo, dáme si poslednú lyžičku, posledné 3 fighty a bude koniec videjka. OK, kámo, no tu mám viacej trošku nabombeného, takže boom. Asi 10%, tak. Boom. Bam. Oplujem ho. Typek vyšiel tú správnu chvíľu. Tak, tak. Moja cibula vás rozbila. Kámo, on sa fakt volá... Aha, on nie on. Ok, ideme porozbíjať ich. A pokud by ste chceli ďalšie videa zo Swift, klikajte na like a odber, pretože o 20 odberov budeme mať Fish až. Swipe. Tak, stabilnie, tak. I oni, chodź, bum, bum. To czemu? Dobry. Nie. Umri!
toľko stačíme. Budú dobrý. Ok ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, zanechajte like a odber a čaute.